roku 2023 sa obec Nedožery Brezany zapojila do výzvy Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorá podporovala vznik nových zariadení sociálnych služieb. Z viacerých návrhov si vybrala projekt, ktorý najlepšie zodpovedal potrebám miestnej komunity s cieľom vytvoriť moderné a dôstojné pobytové zariadenie pre svojich seniorov. Projekt spája moderné technológie a ekologické princípy. Budova využíva fotovoltické panely, slnečné kolektory a systém na zachytávanie dažďovej vody. Každý detail bol navrhnutý tak, aby zaručil komfort, bezpečnosť a energetickú efektívnosť. Najväčšou výzvou pre obec bol čas. Bolo potrebné expresne pripraviť projektovú dokumentáciu, získať povolenia a zvládnuť administratívu. No aj napriek tomu sa všetko podarilo zrealizovať v rekordnom termíne. Pri výstavbe zohral dôležitú úlohu stavebný materiál Itong, ktorý priniesol presnosť, jednoduchosť práce a rýchlosť realizácie. Vďaka výbornej tepelnej izolácii sa dosiahol nízkoenergetický štandard budovy a harmonogram výzvy ministerstva sa podarilo dodržať bez prestojov. Spolupráca projektanta, zhotoviteľa a dodávateľa materiálu ukázala, že správne zvolené riešenia prinášajú skutočný efekt. Výsledkom je jednopodlažné bezbariérové zariadenie s 24-hodinovou starostlivosťou pre 12 klientov. Objekt s hodnotou viac než 1,3 milióna eur bol financovaný z nenávratného príspevku ministerstva, ktorý pokryl takmer celú investíciu. Nechýbajú spoločenské priestory, kuchyňa, jedáleň, zázemie pre personál, terasa, zeleň a parkovisko s 13 miestami, vrátane nabíjacej stanice pre elektromobily. Projekt dokazuje, že aj menšia obec dokáže zvládnuť veľkú výzvu, ak má jasnú víziu, odhodlanie a kvalitný tím. Tento projekt je financovaný Európskou úniou z prostriedkov plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.